Ahoj, tu je Jaskira. Práve sa ideme pozrieť na ďalšiu časť, druhú, ako som si robila svoju Puri masku. Kúpila som si malý kompresor z Temu, aby som vyskúšala, či sa mi s tým bude dobre pracovať, alebo či sa mi s tým chce pracovať. Boli tam rôzne veci od nabíjačky, štecov, nových túch, potom dá základ, aj pero, alebo ako to nazvať, nabíjače na farbu od maličkého po stredný a veľký a hlavný kompresor. Mala som možnosť si kúpiť aj inú farbu, ale tá rúžová sa mi zdala strašne pekná, takže budem mať rúžový kompresor. A najväčšia sranda prišla v tom, keď som sa mala vysomáriť v návode. Ale povedala som si, nejako to zvládnem aj bez toho. A áno, kúpila som si k tomu aj farby, pretože urobiť si takú neplechu, ako zasrať to nejakou inou farbou, než by sa malo, som nechcela, pretože 15 € je 15 €. Pre niekoho málo, pre mňa dosť, ako to, aby som len tak vyhodila do vetra. A tu už vidíte, že sa snažím vyškrapkať oči, aby boli pekne hladké a nie také ešte drsné z 3D tlačiarne. Bolo to ťažké, veľakrát som nadávala, pretože sa mi ten šmirgl akože z tej ruky ako vyšmykol. Nechcelo sa to veľmi akože šmirglovať. Nevedela som, či hrubý alebo jemný šmirgel použiť, takže som mala dva rôzne, ktoré som našla ešte u seba. A makala som jak taká včelička, aby som mala obidve očičká tak pekne ako vyšúchané. Jedno bolo fakt pekné, druhé bolo také akože si hovorila, či som si to zase vymyslela, prečo? A ďalšia vec, čo som si povedala o tom, že prečo som to neurobila v 3D tlačiarni, teda blendri skôr, boli viečka. Videli sme, že ja vlastne nemám viečka, ja tam mám proste oko. A tak som si povedala, tak to upravíme taviacim lepidlom. Áno, viečka z taviaceho lepidla, ako má Fredka. Potom ma napadlo, že mohla si to urobiť aj akože urobíš si to viečko inde a potom to nalepíš, lenže to ma napadlo až potom tiež, aj keď som mohla tam dať treba sládku už spravenú, ale nevadí. A ako ste videli, pripravovala som si svoju farbiacu pištol a išlo to. Bolo písané, že to nemusím riediť s vodou, ale teraz už po skúsenosti viem, že hej, budem to aj tak riediť, lebo je to silné, strašne ťažko sa mi to umývalo a bála som sa, že sa mi to tam naozaj zaschne, lebo to bolo akože rýchlo to schlo. Takže no. Videli ste, že som zastriekala aj tie diery do očí, kde sme to lepili. Áno, potrebovala som to, pretože šedé to som nechcela a cez čierne lepšie vidíte. Ako fakt, cez čierne lepšie vidíte. Na ďalších videách skúsim priblížiť kameru, aby ste videli, ako to vlastne cez to vidím. To uvidíte, dosť dobre, uvidíme. A začínala som si teda obidve oči a prešla som na ďalšiu vec a to je náčrt. Super bolo, keby nefungovali pera. Fixy. Ale nevadí, našla som si, ktoré jedno fungovalo. A prvá vec, čo som si načarkovala, boli chlpy, pretože urobiť treba z jeden smer takto a druhý smer by vyzeral príšerne. A niekto si povie, že však vidíš, jak by si to mohla pomýliť. Jednoducho. Pri práci zamyslená nad niečím úplne iným, dokážem sa pomýliť. Takže som si pre istotu načerkala, ako chcem tú srsť. A aj som si pripravila miesto, kde budem mať vlastne uši. A začala som vymýšľať, z čoho si tie uši vôbec vyrobím. Mala som teda z toho kompresoru takú zvláštnu polystyrénovú vec, tak som povedala, že mohla by som z toho spraviť. Potom som si spomenula, že ja mám vlastne ešte uši, čo som si vyrábala, už je to strašne dávno, asi v roku 2022, ktoré som nosila asi 3-krát, že by som ich mohla prerobiť. A boli by to predčie uši, ale nezdalo sa mi to moc OK, pretože som tam mala dosť hrubý
jak to nazvať? Hrubý drôt. Tak. Mala som tam veľmi hrubý drôt, ktorý by sa mi ťažko akoby strihal. A potom to zase dávať dokopy by vyzeralo pekne, takže budem musieť vyrobiť tie uši tak akože inak. No a ďalšiu vec, čo sme prešli, bolo to, že keď som tú masku dala na hlavu, tak sa mi strašne hýbala na hlave, lebo je naozaj veľká, ja tú hlavu nemám tak obrovskú. Len tá Fredka ju nemá takú akože úzku, ona ju má širokú, takže som to musela vytvoriť tak. A kúpila som si také molitanové čierne pásy, alebo skôr iba zatiaľ jeden pás čierny. A začala som ho strihať na také menšie kúsky, ktoré som zase lepila k sebe. A tú masku som si furt dávala na hlavu, tam som si zhruba naznačila, kde to chcem, kde to išlo strašne ťažko a to fix sa skoro nepísala, takže som to videla fakt na hovno. Potom ako vidíte, sa mi to blbo lepilo, akože fakt blbo, lebo to lepidlo sa odliepalo, bolo to horúce, išlo mi to na prsty, ako nadávala som extrémnym spôsobom. I to všetko vidíte zrýchlenie, takto rýchlo som to samozrejme nerobila. A som to snažila proste urobiť aspoň šťastie pekne, ale hlavne tak, aby keď som si to dala na hlavu, mi to nerobilo problémy. Mi to nezavadzalo v pozeraní, ma to netlačilo, aby som sa ale aj tak v tom cítila proste komfortne a aby mi tá maska držala na kečke. Dve boli tu, na jednej a na druhej akože spánku. A vtedy mi aj lepidlo začalo akože protestovať ešte viac, ako ste videli predtým. Začalo sa diať vlastne aj to, že mi začalo vytekať to lepidlo. A keď myslím vytekať, tak nie z prednej, ale z tej zadnej strany. Mne sa to tam nejako poškodilo, to čo by nemalo byť poškodené. A asi sa mi tam rozstavila nejaká súčiastka. Začalo mi to všetko tiec všade. A ako ešte, že to nemáte zapnutý zvuk, lebo to bolo fakt extrém. Ja som zbala, že nechám ho trošku akože vystudiť. Furt si vymýšľam nejaké nové slova, ale nevadí. Vychladnúť, hej, nechala som si to vychladnúť. A medzi tým som si pripravovala ďalšie kusy, ktoré tam budem potrebovať prilepiť. A modlila som sa, aby to proste šlo, hej. A vôbec som nevedela, ako si to mám vlastne vzadu spraviť. Pretože zatiaľ som mala tu, ale potrebovala som aj zadný kus. Väčšina fursuit masiek ju nemá až dozadu. Ale má tam urobenú do takej polovice hlavy a potom tam má gumu. Aby ste si to proste tam s tou gumičkou nastavili. Lenže to som ja nechcela, pretože potrebujem, aby tá hlava bola pekná obla vzadu a nie je taká zvláštna, že to ide proste od toho čumáku dozadu a hej, tam ide už vaša hlava, ja si to proste chcela mať tak oblejšie, pekné. Akože veľa kursu to je aj tak pekný, aj keď to nemajú takto, ale mne to vyhovovalo s týmto spôsobom. A preto, keď som tam robila s týmito čiernymi akože plastovými vecami, materiálmi plastovými, tak som furt skúšala, ako to bude najlepšie. Či to bude akože dobré tak, alebo proste neviem, ako vám to vysvetliť, ale strašne veľakrát som to skúšala, aj keď som to najprv ako takto nalepila, aby som to mala čo najhlubší kus a potom, že som nasadila tú veľkú masku a dávala som si ten kus na hlavu a som skúšala hore, dole, nabok a že aj druhý by som si dala. A nakoniec vyhralo táto vec, hej, že som to dala dozadu a tam donútra, že na svoju hlavu. Tak. Pri najlepšom to fungovalo. Fakt, fungovalo to. Bolo to také, že tebe sa to podarilo. A potom zrazu, že ako to spravíš potom s tou látkou vnútri.
keď tam máš tieto 3 kusy. Vlastne 4. Lebo ten 4. je vlastne sem na nos. Tiež, hej. Tak zvážem. Freestyle uvidíme, keď k tomu prídeme. A musela som si vlastne ešte zväčšiť tieto bočné strany, lebo tam mi ešte fakt chýbal asi centiak a pol, kedy to nebolo úplne tak akože natesno. A potom, keď už som to mala vlastne hotové, prišla teda tá časť, kedy som chcela vyskúšať aj tú spodnú čelusť, ktorú som musela urobiť tiež. A začala som si aj tam dávať tento materiál, pretože, jak by som to vysvetlila, aj tam som mala proste zhruba takýto priestor, kedy som sa nevedela dotknúť tej spodnej čeluste. Ale nejak sa mi to podarilo, nevyzeralo to zrovna najkrajšie, hej, aj takýmto lajdáckým spôsobom som si pripevnila tie dve masky k sebe, hornú a spodnú čelusť, aby som vedela otvárať pusu. Podarilo sa, bolo to dobré. A keby som sa nezastavila, tak by som asi urobila veľkú chybu, pretože by som tú spodnú čelusť úplne k tomu už prizvarila. A potom som sa zastavila, že hej, ešte nemáme hotovú vlastne vnútornú časť, ani jednu, hej, nemáš tam žiadnu látku, ktorá vlastne bude ti schovávať tie škaredé časti. Takže som to celé odlepila zase naspäť. Takže to bol taký x, že dobrý, a jak to spravím teraz? Akože len tak tam hodím tú látku, alebo čo? A nakoniec, keď som pozerala rôzne videá, ale nie maskami, ale s tvorbou šiat, tak väčšinou oni urobili to, že si také tie papierové akože lepiace pásky prilepili na seba a vďaka tomu vedeli, ešte keď sa tam nakryli, ako chcú tú látku nastriať dokopy. Aha, takže ja som si oblepila tú svoju vnútornú časť mojej hornej masky a dokonca som si tam teda nakreslila, ako vidíte, aj diery, kde som potom tú látku chcela vysekať, pretože čím menej látky, tým menej sa tam budem dusiť. Hej, keď tam budem mať proste tieto otvory, tým viac tam pôjde ten vzduch a budem sa cítiť lepšie. A začala som si tam teda kresliť dovnútra, ako budem strihať tú látku. A prišiel zase ďalší, že jak to ťa dáš von? Zrazu len také... Čo? Dobre. Takže, budeme to odlepovať. A jak to odlepíš tak, aby si tam mala v takom, akože v jednom kuse? Takže som si zobrala potom aj nožík. Ale samozrejme som ešte musela odlepiť vlastne tie veci, ktoré mi budú držať tú masku, ako vidíte, tie malinké čierne. Aj tie sa mi podarilo dať odtiaľ preč. A nožikom som vlastne urobila všetko, hej. Mám tam teda teraz také malé drážky, hej, že to vidíte, akože kadiaľ som išla nožikom. Ale nevadí, hej, podarilo sa mi to. A ako tam to mám všetko nakreslené, tak som to musela fakt pomaličky, pretože tá lepiaca páska sa mi stále odlepovala, hej, stále. Takže som musela takým jemným, ale fakt tvrdým pohybom, hej, to rezať. A vyrezávala som to teda, jak by som to povedala, tak zle. Teraz spätne, keď sa na to pozerám a spomínam, tak by som to urobila úplne inak. Ale že úplne. Ale nevadí. Mám, čo sa dá. A potom, keď už som to mala teda vyrezané, som to musela odlepiť. A keď som to mala odlepené, som to teda rovno pokladala na látku, kde som to zase prilepila a potom som to vystriehla. Áno. Keď budem robiť ďalšie masky, tak toto robiť nebudem. Ale nevadí.
prvá maska, prvé faily, prvé naučenie sa. Ale ako ste videli, tak takto som to urobila na každom kúsku, čo som si tam nakreslila. To myslím fakt na každom. Aj na tých maličkoch. Prepáčte. Pomienka je to príšerná. Najprv som sa to snažila šiť. Či už ručne, to bol úplne prvý plán, keď som povedala, že to budeš robiť akože aj do zimy. Potom som povedala, že vyskúšame to robiť na mojom šiacom stroji. Vôbec to nešlo, akože vôbec. Všetko sa mi rozpadalo, to sa mi odliepalo. Bola som z toho nervózna a myslím, že to bol aj hlavný bod programu, prečo mi to nešlo, pretože som z toho bola nervózna a nechcela som mi to robiť pomaly. Ale vymyslela som si plán číslo 3, ako to tam dať. To je... Budem prilievať. Znie to debilne. Debilne sa to aj robilo. Akože... Fakt zle sa mi to robilo. Fakt zle. Už teraz, keď sa na to pozerám, teraz spätne si hovorím. Bože! No a odliepala som teda aj z tých čiernych, lebo aj z toho budem potrebovať tam našiť. Dáte nalepiť tú látku. No. A teraz vlastne vidíte, ako som si tam dávala tú lásku a že skúšame to, hej. Skúšame. Teraz akože držalo to dobre. Musím uznať, držalo to veľmi dobre. Nevyzeralo to dobre. Alebo nebude to vyzerať tak dobre, ako som dúfala. Hej. Bude to vyzerať. Ja som perfekcionalista v niektorých mojich akože umeniach. A toto musím uznať, že vyzeralo príšerne. A takto som to jedno za druhým oblepovala. Niektoré veci mi vôbec nesedeli. Nechápala som prečo, preto som to vystrihovala tak, jak to bolo. Hej, nebolo tam nič inak. Ale aj tak sa mi to treba zle vystrihlo, že som to mala menšie, alebo tie očká, čo tam vidíte na boku, tak boli väčšie, takže bolo vidieť viac toho šedého materiálu. A bola to katastrofa to oblepovať. Púšťala som si k tomu filmy, aby som sa uvoľnila, aj keď mala som si asi dať nejaké viac komické, než akože hororového aliena, hej. Prometea a podobne, čo som si púšťala. Ale bolo to fajn. Nakoniec to teda ale dopadlo takto. Ako vidíte, tie čierne molietanové kocky ešte nemám oblepené látkou. To mi ešte zostáva. Ale väčšinu z toho už mám hotovú. Vyzerá to teda ešte príšerne, ale budeme sa to snažiť ešte zlepšovať. Takže pre zatiaľ, ahoj! お前はもう